Priatelia, vítajte pri prvom videu na jeden záber z výstavy MWC 2014 v Barcelone. V ruke už držím Z2 od Sony. Xperia Z2 je pre mňa veľmi milým prekvapením, pretože na prvý pohľad neponúka toho veľa nového, ale po naštudovaní parametrov a chvíľkovom sa hraní s telefónom som naozaj milo prekvapený aj z väčšieho displeja, trochu väčšieho displeja, s oveľa živšími farbami oproti Z a Z1. Takisto treba pochváliť silnejšiu batériu 3200, treba pochváliť silnejší procesor a rýchlejšie reakcie. Tento prístroj dokonca po spustení fotoaparátu ponúka aj okrem tých štandardných režimov aj 4K video alebo aplikácie. To mi pripomína trochu Windows Phony, hlavne od Nokia. Máme tu LED diódu v hornej mriežke reproduktora, pričom horná mriežka aj spodná mriežka nie sú žiadne falošné mriežky, ale sú tam naozaj dva reproduktory a ten stereo efekt pri pozeraní videí alebo počúvaní hudby je výrazný a konečne to pochopilo aj Sony. Hore máme audio jack, mám tu krátky kábel, takže je tu trošku komplikovaná situácia, ale hore máme audio jack plus druhý mikrofón. Tu je nejaké tri bodky, ešte neviem, o čo ide presne. Tu máme slot pre micro USB konektor a pravdepodobne SIM kartu. Tu je pamäťová karta micro SD. 16GB verzia ponúka štandardne okolo tých 12GB voľného priestoru. Keď stiahneme hornú lištu dvomi prstami, dostávame sa do skratiek. Keď jedným prstom, dostávame sa do bežných notifikácií, z ktorých samozrejme tie skratky tiež môžem prepnúť. Napríklad ja z obrazovky môžem takto rýchlo regulovať. Nie je problém samozrejme nastaviť aj automatický jazd. Keď idem do menu, to je štandardné ako na ostatných telefónoch alebo nových smartfónoch Sony. Samozrejme takto do strany sa dostávam k jednotlivým nastaveniam ponuky, tak si ju môžem zoradiť podľa svojich predstav. Keď chcem ísť do nastavení, tam si môžem všimnúť, že sa jedná o kódové označenie D6503. Je tam Android 4.4.2. Informácií o aplikáciách sa dozviem, že interná pamäť je teda tých asi 11,6 GB reálnych dát, ktoré môžem nahradiť aplikáciami a súbormi a tak ďalej. No a rámka hovorí o 2,7 reálne dostupných gigabajtoch, takže je tam 3GB rámka, čo je tiež náraz oproti staršiemu modelu, oproti Z1. Skrátka a dobre, lepší, trochu väčší displej. Vylepšený fotoaparát, aj keď ten trošku miernejšie, ale tak tam už nebolo kam samo posúvať. Silnejšia batéria, rýchlejšie reakcie, stereo reproduktory, odolné telo, aj ten dizajn. Vzadu ostalo sklo, podľa mňa s tou typickou fóliou, ktorá sa pomerne rýchlo poškriabe a veľmi ťažko sa dáva dole, ale uvidíme, možno sa zmenili veci. Na toto si musíme počkať v recenzii. Každopádne, dizajn je trošku príjemnejší. Máme tu stále spúšť fotoaparátu, ktorá dokáže fotoaparát spustiť aj v zhasnutom stave. Môžeme si to ukázať, keď podržím spúšť. A vy si už v nastaveniach určite, či to má aj odfotiť hneď snímku, alebo len spustiť fotoaparát. Dve spúšte pre záznam statických a pohyblivých záberov sú len v režime auto. Ako náhle prepnem do manuálu, už tam mám len manuálne prepnutie fotovideo, až potom jednu spúšť, ako vidíte. Aj tak si myslím, že Z2 je veľmi vydarený produkt a ja som známy tým, že som stále trošku skeptický voči Sony produktom, ktoré majú pomerne slabé displeje, slabšie reproduktory. Skrátka, ak Sony vie robiť televízory, slúchadlá, audiotechniku a v mobilných telefónoch v týchto smeroch a oblastiach zaostáva, tak si to zaslúži kritiku. Z2 už v tomto smere je iná a pre Z2 už takáto kritika neplatí. Verím, že sa vidíme aj v ďalších videách na jeden záber. Toto je veľmi dobrý začiatok výstavy. Dovidenia pri ďalšom videu.